Brothers. Aktuálnou reláciou Šport 7 vstupujeme už do tretej stovky premiérových vydaní. Aj dnes sme pre vás v reportážach spracovali zaujímavé témy. Vitajte pri sledovaní Športu 7. Spartak si zmeral sily s nováčikom Fortuna Ligy. V poslednom zápase letnej prípravy preverí Andelov Eto Djör. Juniori Spartaka nastúpili na prvý zápas pod vedením nového trénera. Spartak odohral 7. prípravný zápas v nedalekej obci Pata. Súperom bol nováčik Fortuna Ligy FC Nitra, ktorý sa medzi slovenskú elitu vracia po 3 rokoch. O tom, akú kvalitu prinesie nový celok do súťaže, sa mohli Andeli presvedčiť v utorkovom dueli. Tréner El Maestro v zápase šetril dvojicu Čanturišvili Godál, ktorá dostala voľno. Naopak v bráne opäť naskočil Adam Jakubech, ktorý musel už v úvode zápasu vytiahnuť výborný zákrok po volej Šimončiča. Golman Nitry Lukáš Hrošo musel zasa svoje mužstvo podržať pri zakončení Olivera Jansa. Corgoni potom pohrozili aj zásluhou ex-Spartakovca Jána Chovanca. Ľavý bek Nitry poslal do pokutového územia center, po ktorom sa do šancí dostali Ivančík a Valenta. Ani jeden zo strelcov nakoniec úspešný nebol. Na šance plodný prvý polčas pokračoval aj na druhej strane. Po prízemnom centri Pekára sa v tutovke ocitol Čeredničenko. Corgoňov opäť podržal brankár Hrošo. V 32. minúte sa diváci v Pate dočkali prvého gólu. Po prihrávke Lukáša Mihálika sa do zakončenia dostal Ilia Čeredničenko a tentokrát už nezaváhal a stanovil polčasový rezultát 1-0 pre Spartak. Nitra začala dobre, prvých 15 minút, potom mi to ukludnili, dali sme gól. A držali sme lopte a musíme hrať, lebo obrana Nitra bola veľmi vysoko a chceli sme, aby lopta išla za obranu a netešli sme všetci do útoku. V druhom dejstve pohrozili prvý Andeli. Po rohovom kope Lukiča nepresne hlavičkoval Privat Jao. Na strane Nitry sa postarali o prvú šancu v druhom polčase striedajúci hráči Charizopoulos a Balaj. Andelov ale podržal brankár Vantruba. O pár minút vytiahol trnavský golman ďalší fantastický zákrok, keď po prihrávke Joela Tatua nepustil za svoj chrbát strelu Patrika Abraháma. Za nevyužité šance Nitry prišiel trest v 78. minúte. Samuel Ďurek v pokutovom území fauloval Marvina Ega a Andeli mali výhodu pokutového kopu. Loptu si na biely bod postavil sám faulovaný hráč a nekompromisne zvýšil vedenie Spartaka. Keď už sa zdalo, že je zápas rozhodnutý, prišiel pre Spartak šok. V 80. minúte najskôr skorigoval stav stretnutia Miloš Šimončič a o minútu už bolo vyrovnané, keď po rohovom kope skóroval Patrik Abraham. Trnava v 7. prípravnom zápase remizovala s Nitrou 2-2. Nebol to zápas, ktorý by sme potrebovali odohrať, no sme profesionáli a máme v tejto obci veľa fanúšikov, ktorých sme nechceli sklamať. Chceli sme si vyskúšať nejaké nové veci a dnešný zápas mi ukázal pár pozitívnych momentov. Zápas to bol trochu čudný, obzvlášť druhý polčas, kedy to bolo z oboch strán otvorené a asi pol hodinu nám vôbec nefungoval stred poľa. Nejako som na to nereagoval, viedli sme 2-0 a myslel som si, že máme zápas vo svojich rukách. Bohužiaľ, inkasovali sme dva rýchle góly. Andrej Zvolenský, Spartak TV. Trnavský Spartak finišuje s letnou prípravou. V poslednom dueli pred začiatkom Fortuna Ligy privítajú Bíli Andeli na štadióne Antona Malatinského, niekdajšieho maďarského majstra Eto Djör. Hráči z Malého Ríma finišujú s prípravným obdobím, ktoré trvalo presne 30 dní. Po úvodnom týždni, ktorý Andeli strávili v jaslovských Bohuniciach, sa zaberačka presunula do domácich podmienok. A tie ďalšie týždne sme mali aj dvojfázové tréningy a tréner nám dával zabrať a myslím si, že sa to aj teraz odzrkadlí, si myslím. Pre Spartak pôjde v rámci prípravy o druhú konfrontáciu s maďarským súperom. Jedna z nových tvári v trnavskom drese, Štefan Pekár, očakáva, že Eto Djör nebude ľahký súper. Budú chcieť hrať futbala. Je to určite kvalitné mužstvo, ktoré sa snaží dostať do prvej ligy, tam vlastne, kde patrí, sú tam aj nejakí Slováci, takže určite to jednoduchý zápas nebude, ale ja dúfam, že sa naladíme na víťaznú vlnu a psychicky nám to pomôže a aby sme ten začiatok ligy zachytili. Bývalý kapitán Kopaničiarov z Myjavy dobre vie, čím hráči Spartaka prilákajú divákov späť na tribúny. Určite dobrou hrou a šancami a jasné, že korene futbalu sú góly, takže ale tak hovorím, to chce hrať každý, hovorí sa to jednoducho, ale tak ja dúfam, že potešíme tých divákov, lebo oni chcú vidieť vzruch a proste
to môžeme splniť len tak, že budeme veľa šanci, budeme bojovať jeden za druhého, šmýkať. V posledných dvoch prípravných zápasoch Spartak nezvládol hlavne záver duelu. Proti Baníku Ostrava aj Nitre inkasoval 2 góly v poslednej 10 minútovke. Napriek tomu si tréner El Maestro nemyslí, že by dôvodom boli chýbajúce sily. V príprave je to úplne normálne, že pred zápasom mužstvo absolvuje tréning. Nebol to náročný tréning, ale hráči dosiahnu 100% fyzickú pripravenosť až na začiatku sezóny. Takže máme ešte trochu času. Nemám strach, že by mužstvo do začiatku súťaže nebolo dobre kondične pripravené. V generálke budú trénerovi Andelov chýbať dlhodobo zranený Babatunde Belo a taktiež Andrej Lovás, ktorý by sa mal k mužstvu pripojiť v priebehu 3 týždňov. K dispozícii ešte nebude ani Tomáš Brigant, ten sa do plného tréningu zapojí v pondelok. Generálka Spartakovcov proti Eto Der bude mať výkop na štadióne Antona Malatinského v sobotu o 19. hodine. Andrej Zvolenský, Spartak TV. Najstaršej mládežníckej kategórii sa skončil čas na oddych. Hráči sa vrátili do tréningového procesu a spoločne s novým hlavným trénerom sa naplno pripravujú na novú sezónu. V 19. nastala pred novou sezónou zmena na trénerskom poste. Stanislava Maceka vystriedal vo funkcii Michal Gašparík. Ten pôsobil pred rokom ako asistent trénera v juniorke. Ja sa veľmi na to teším a som rád teda, že som dostal dôveru v tej najvyššej kategórii dorastenskej. Na začiatku prípravy má nový tréner k dispozícii viac ako 30 hráčov. Tento počet bude v najbližších dňoch výrazne zredukovaný. Pred ligovým štartom zostanú v tíme len tí najlepší. Spájame 2 ročníky a tých chalanov je strašne veľa, plus sú tam nejakí navrátilci z hosťovaní a tá selekcia je strašne veľká, takže postupom času tento týždeň a potom ďalší by sme chceli uzavrieť káder. Spartakovci skončili predošlú sezónu 10. júna. Nasledujúce 3 týždne si užívali život bez futbalu. Teraz sú už opäť v tréningovom režime. Je to svojím spôsobom náročné, lebo je to zase zmena vrátiť sa do toho mikrocyklu, ale dá sa to zvládnuť v pohode. Keď sa robilo cez prázdniny, tak to bolo celkom v pohode, ale kto nerobil, tak bol úplne vyflusnutý. O cieľoch do sezóny sa v staršom doraste zatiaľ nerozpráva. Momentálna priorita je stabilizovať počet hráčov a napredovať v tréningovom procese. Tento prvý týždeň je taký viac menej všeobecný, nejdeme ani nejak do taktiky a takých vecí. A ten ďalší týždeň už pôjdeme aj do taktických vecí, do nejakej súčinnosti a do toho, do takej tej mojej filozofie, čo chceme hrať. 19-ka bude počas celého leta trénovať v domácich podmienkach. V príprave si zmeria sily s niekoľkými súpermi vrátane zápasov s Austriou Viedeň či s Línom. Patrik Mitál, Spartak TV. V spojitosti s trnavskou juniorkou sa vynáralo na začiatku leta množstvo otáznikov. Počas tohto týždňa odohrali mladí Spartakovci prípravný zápas s Interom Bratislava, ktorý ukázal, ako na tom rezervný tím aktuálne je. Do zápasu vstúpili lepšie hráči v žltých dresoch. Postupom času sa hra vyrovnala a Spartakovci sa ujali vedenia zásluhou Nikolu Bogdanovského. Myslím si, že prvý polčas ešte jakž tak splňal nejaké naše tie parametre, ale v druhom polčase už bolo vidieť, že súper prestriedal. Prišli tam už prakticky tí hráči, ktorí budú druhú ligu hrať za Inter, no a naši chlapci už nestíhali. V druhom dejstve poslal Inter na ihrisko prakticky to najsilnejšie, čo mal. Bratislavčania sa ihneď zahryzli do Trnavčanov a v 50. minúte bolo vyrovnané. O 5 minút už mladí juniori prehrávali. Inter ťažil z krídelných útokov a dôrazu pred bránou Spartaka. Žltí ukázali pekný kombinačný útok aj z pravej strany, na konci ktorého bol Jakub Šulc. V závere ešte Bratislavčania počiarkli druhopolčasovú dominanciu a zvíťazili 4-1. Mrzí nás prehra 4-1, bol to pre nás dosť náročný zápas, pretože s väčšinou hráčov sme sa videli viacerí poprvýkrát, lebo viacerí boli dneska na skúške a boli to chalani, ktorí boli na skúške do 19, nie do juniorky, takže boli väčšinou mladší a bol to dosť náročný super. Napriek prehre juniori nevešajú hlavu, pretože káder sa ešte len dáva dokopy. Z minuloročného mužstva nám ostal jeden hráč, takže začíname prakticky od nuly. No a dneska sme skúšali z dorastu, z ligového dorastu sme tu mali chlapcov 5 a na skúške tu boli ďalší 3-4 hráči. Marian Červenka, Spartak TV. Budúco sezónne seniorské súťaže oblastného futbalového zväzu Trnava už poznajú svoj harmonogram. A zda najviac bude v nadchádzajúcom ročníku fanúšikov regionálneho futbalu lákať najvyššia oblastná súťaž 6. liga. Počet jej účastníkov stúpol z čísla 16 na číslo 18.
Dôvod, prečo bude počet účastníkov v sezóne 2017-2018 navýšený na číslo 18, je viac menej veľmi jednoduchý. Mužstvá, ktoré mali pôsobiť v 5. lige Západ, sa do tejto súťaže neprihlásili. Tým pádom tam ostalo len 6 mužstiev, ktorí sme navrhli hrať 6-štvorkolovú súťaž. Je to síce neobvyklé, ale keď potrebujeme zachovať nejakú kontinuitu s oblastiami až smerom hore 4. až 3. liga, tak vlastne potrebovali sme, aby tam zostali tie mužstva. Dôvod, prečo sa kluby odmietli prihlásiť do 5. ligy, je v tom, že nie každý bol ochotný akceptovať fakt mať popri senioroch aj dve mládežnícke kategórie. Výkonný výbor Západoslovenského futbalového zväzu schválil toto rozhodnutie na zasadnutí pred vyše mesiacom. Mali sme niekedy v máji, keď si dobre pamätám, sedenie s klubmi 5. ligy Západ, ktorý tam bolo vtedy v tom čase 12. A na tom sedení mali oni požiadavku od vlastne vedenia Západoslovenského futbalového zväzu, vlastne od výkonného výboru, aby bolo len jedno mládežnícke mužstvo, nie dve. Medzi tými z najvyššej oblastnej súťaže tak pribudlo kvarteto piatoligistov Drahovce, Krakovany, Zvončín a Križovany nad Dudváhom. Možnosť postupu zo 6. do 5. ligy nevyužil ani víťaz súťaže Zavar a žiaden z tímov, ktoré skončili na nižších pozíciách. V podstate 5. liga nám nabúrala naše súťaže. Keď videli kluby z oblasti, aká tam je situácia, tak sa nám poprihlasovali do našej 6. ligy, akurát teda momentálne tam zostali Horné Orešania a Trebatice v 5. lige Západ. Vyšší počet účastníkov zvýšil aj počet zápasov. V budúcej sezóne 6. ligy sa odohrá až 34 kôl. Naša oblastná súťaž mala začať 5. augusta, čo bolo o týždeň skôr ako krajské súťaže, čiže tak aj začneme. Ukončíme to 19. novembra, tak jak kraj, a v podstate jedno kolo sme si nadbehneme a to jedno zvyšné, ktoré nám tam chýba, bude 29. augusta, to je útorok, štátny sviatok, takže tam sme to napasovali na ten deň. Marek Žolnaj, Spartak TV. Témou z oblastného futbalu budeme pokračovať aj v ďalšej reportáži. S novým ročníkom vstúpi do pravidiel futbalových zápasov jedna významná zmena. Tá sa bude týkať striedaní hráčov počas zápasu. Predstavitelia oblastného futbalového zväzu mohli upraviť počet striedaní vďaka tomu, že UEFA povolila niektoré zmeny v amatérskych súťažiach. Zavádzame teda novinku, a sa povedať, že dosť takú podstatnú, že je to počet striedajúcich hráčov, u dospelých je to 5 hráčov, u dorastu 5. A už ako sme pristúpili k hokejovému striedaniu, tak ako to bolo aj u prípravky. Počet striedaní v daných vekových kategóriách bolo potrebné dotiahnuť aj formálne. Toto bola požiadavka nielen na nás, ale prakticky na všetkých úrovniach a celé to prebehlo tak, že sa to dalo do pravidiel futbalu s tým, že potom riadiaci zväz, ktorý konkrétnej súťaže môže rozhodnúť. Najväčšia novinka v oblasti môže zamiešať karty najmä v mužských súťažiach. Potrebné je ale uvažovať nad tým, aké výhody a nevýhody prinesie táto zmena. Môže to byť v tejto nejakej takej sile potom toho mužstva, že doma kvalitnú lavičku, jak sa hovorí, tak má asi trošku návrh. Ďalej ovplyvnúť, čo môže, no nejaké ťahanie času, dá sa povedať špekulácie pri konci, že vediem 1-0, tak budem striedať, koľko to dá. Obrovským pozitívom je, že v amatérskom futbale dostane priestor viacej hráčov, ako to kluby žiadali už niekoľko sezón. Môže to prilákať aj tých hráčov, ktorí si myslím, že nemali už záujem, lebo vedeli, že nedostanú sa na hraciu plochu z hľadiska toho, že sú prví traja pôjdu striedať a tí ostatní už nemajú šancu. Marian Červenka, Spartak TV. Od roku 2012 majú mladí futbalisti príležitosť zlepšovať svoje schopnosti na kempe Roberta Viteka. Inak tomu nebolo ani tento rok. V rámci vzrušujúceho týždňa plného futbalu zažili aj besedu s legendou. Mladým futbalistom sa venoval Ľubomír Moravčík, bývalý skvelý stredný záložník, označovaný aj za špecialistu na priame kopy. Chcel povedať, že obdivujem všetkých, ktorí niečo takéto organizujú. Týchto kempov je viacero, ale si myslím, že to je veľmi správna a dobrá vec, že takto sa deti vlastne počas tých prázdnin dostanú športu.
Legenda, ktorá za slávny Celtic Glasgow nastrieľala 29 gólov, si obula kopačky aj počas kempu. Chvíľu som bol aj s tými menšími a tí boli úplne zlatí, tí 6-7 roční úplne, ich to strašne bavilo a keď dali gól, tak sa tešili. Takže, a tí starší, samozrejme, tam už bolo aj pár šikovných futbalistov, ktorí dokonca tí dvaja najlepší idú do Barcelony na nejaký kemp, čo je fantastické. Najšikovnejší hráči odchádzajú už najbližšiu nedeľu na kemp do Barcelony, kde budú reprezentovať nie len seba, ale aj Vitek Kemp. Chalani sú tu už 6. a 5. rok a stále napredujú. Hej, tréneri si ich stále všímali. No a si to zaslúžia, proste makajú na sebe, hrajú v kluboch. Som veľmi rád, že vyskúšam niečo nové, španielsku tréningy to bude určite lepšie ako na Slovensku. Dúfam, že aj si odtiaľ niečo odnesiem a teším sa veľmi. Futbalistom sa počas celého týždňa venoval aj Robert Ješ. Pre bývalého hráča Spartaka Trnava išlo o trénerskú premiéru. Je to práca s deťmi, chcel som si ju vyskúšať. Baví ma to, niektorí chalani sú fakt šikovní a je to dobré, že takéto niečo sa robí, že tie deti nesedia doma za tabletmi, za telefónmi, ale že majú šancu športovať. Kemp Roberta Viteka prilákal chlapcov z celého Slovenska. Tí sa budú zlepšovať aj v budúcom týždni na ďalšom turnuse. Patrik Mita, Spartak TV. Vitek Kemp ukončil náš dnešný Šport 7. V ďalšej premiére v utorok o 19:30 sa už na vás teší kolegyňa Patrícia Demeterová. Dovidenia.